Popradské pracovisko Krajského pamiatkového úradu Prešov pripravilo pre gymnazistov zaujímavú aktivitu pri príležitosti Dní európskeho kultúrneho dedičstva. Zoznámili sa so zaujímavosťami Spišskej Soboty a neskôr svoje poznatky posúvali ďalej, či už rovesníkom alebo širokej verejnosti, a to v úlohe sprievodcov. V spolupráci so študentmi gymnázia na ulici Dominika Tatarku pripravilo Popradské pracovisko Krajského pamiatkového úradu Prešov zoznámenie sa s mešťanskými domami a národnými kultúrnymi pamiatkami v Spišskej Sobote. Zamerali sa na rovesníkov i širokú verejnosť, ktorej tieto skvosty sprístupnili ako sprievodcovia. Jednotliví študenti oboznámia návštevníkov so stručnou históriou jednotlivého mešťanského domu v exteriéri aj v interiéri. A návštevník sa môže dostať dovnútra toho objektu, dostane sa niekde aj do pivníc, čo je úplne unikát. Málo kto vie, čo sa v jednotlivých domoch skrýva, a preto to bolo zaujímavé tak pre našincov, ako aj turistov, ale aj pre samotných žiakov. K úlohe sprievodcov sa v gymnáziu na ulici Dominika Tatarku postavili zodpovedne, keďže prax je na nezaplatenie. Boli sme veľmi radi, že môžeme teóriu, ktorú máme na predmete umenia a kultúra, zrealizovať v praxi. Že môžeme naozaj k pamiatkám sa dostať veľmi blízko a môžeme sprostredkovať naše zážitky iným študentom. Škola to celé uchopila ako projekt pre jednu z tried a výsledok stál za to. Pre mňa je to veľmi zaujímavé, lebo mňa je zaujímavá tá architektonická časť tejto práce, keďže veľmi by ma zaujalo byť architektkou alebo niečo podobné, takže som rada, že si to môžem nejako vyskúšať a tak trošku sa aj naučiť niečo nové, keďže nevedela som doteraz tieto pojmy, ktoré som sa teraz učila. Keďže sme neboli zvyknuté na takéto príležitosti a nikdy sme nič takéto podobné nerobili, takže to bola príjemná skúsenosť. Mohli sme sa dozvedieť niečo nové aj napríklad o tomto Sobotskom námestí, keďže sme väčšina z nás teda tu nechodí pravidelne, takže sme sa niečo nové dozvedeli a taktiež sme si vyskúšali úlohu sprievodkyň. O začiatku školského roka veľa času na prípravu nebolo, ale títo gymnazisti to celé zvládli na výbornú. Keďže sme na to mali že týždeň, aby sme sa naučili tie podklady, tak to nebolo to najľahšie, ale nedostali sme veľa, fakt boli z pamiatkového úradu veľmi boli ústretoví a vedeli, že nie sme profesionáli, takže nám ten text zjednodušili a pomohli nám s tým prednášaním a ako to zjednodušiť pre rôzne skupiny, detské, dospelých a tak ďalej. Bolo to v niektorých prípadoch náročné, hlavne zaujať detskú pozornosť nie je ľahké a takisto rovesníkov v našom veku je trošku ťažšie tiež zaujať, keďže nie je to úplne niečo, čo by sa všetci chceli naučiť. Ale myslím si, že sme to veľmi dobre zvládli a snažili sme sa prispôsobiť náš výklad všetkým vekovým kategóriám. Pred 10 rokmi podobnú aktivitu absolvovali žiaci obchodnej akadémie. Teraz sa s touto výzvou popasovali títo gymnazisti, ktorí sa v úlohe sprievodcov cítili ako ryba vo vode a sú tak o ďalšiu skúsenosť bohatší.